kde je tu Yogo, že pri ďalšom videu Happy Button baví táto hra. Tak čo by sme si dali? Dáme si asi, minule som dal BMX Park a teraz dáme asi Obstalce, Kouse. A idem hrať za tohto. Tento človek sa mi páči, je to môj typ na hranie. Jolo. Poďme človečík, nezdávaj to. Viem, že máš na to. Chceš pre mňa zlato len. Ne, toto ma vždy zabije. Ne. Ešte hrám, no. Len bez noh. Wow, ja tam nevidím. Wow, mne tam nejde, mne tam nohu vyskakuje. Prečo mi to nejde? Prečo? Chlapečko, to ma nese. No. Pekný, dobrý chlapec. Dobrý. Dobrý chlapec. Dobrý, ne. Dobrý chlapec, dobrý. No, som živý, zdravý a zdravotný sme. Wow, mne to nejde. Tam neviem výjsť, to je problém. Jak riť. Nejak sa mi to dá. Nejaký bug. To je bug. No, aleluja. A už není bugy. Ježi, na to kde? Wow. Chudák človek. Joj, som to prežil. Wow. No, teraz to musíme dať už. Poďme, pive. Jeser má. To čo je? No natočíme ešte aj Minecraft, možno dneska, dúfam, že už dneska natočím Minecraft. Ak sa vám bude páčiť. A ešte zahráme chvíľu. Ne, dobre, super. No, to musím ísť dozadu. Ne, a teraz. To čo bolo za bug? To ja som chudák noha mu obišla. Ideme na to. Skáč! Jo, ja som to prežil bez. Takže... ty vole. Zase. Takže ja sa pri tomto videjku lúčim. Ak sa vám páčilo, dajte like, odber. Takže čaute ľudia. Čaute.